Ahojte, je pondelok ráno a mne práve prišiel balíček s bonami. Tak sa poďme pozrieť, čo v ňom je. Čo vy na to? No, neviem, či sa mi to jednou rukou podarí. Počkajte, niekto otvorím a ozvem sa. Tak. Toto tu mám. Ponožky. Pekné, čo poviete? Ale vec, na ktorú najviac čakám. Tada! Počkajte, ešte to asi odbalím. No, to sa mi asi nepodarí. Tak, a to je ona. Moja vysnívaná torta na bábovku. Možno ste už na Facebooku postrehli, čo som si ju objednala. Tak teraz konečne prišla. Teším sa, ako ju vyskúšam. Práve som nafotila takúto tortičku čokoládovú s banánom. Čo poviete? A teraz si ju idem vychutnať. A takýto krásny orgován som včera dostala. Teším sa z neho. Tak, dobrú chuť. Moje dnešné výtvory. Vítajte v mojej továrni na torty. Táto je z čokoládu a s banánom a táto je s lesným ovocím, ktorú by ste si dali. Čas na obed a môžem vyraziť do mesta. A to vrtanie, čo počujete, to len menia výťah. Takže tak, mám cestoviny s hubami, moje obľúbené zase raz. Je to rýchle a chutné. Ešte vám musím ukázať moju novú tapetu na ploche. Kaktusíky. Čo poviete? Dole do odkazu vám dám link, kde som ju stiahla. A orgován. A tu mám obrázky, fotky. To vám ukážem niekedy na budúce. Tak a už som nachystaná a bežím na autobus. Už bežím na zastávku. Ešte musím ísť do školy, odovzdať bakalárku a potom idem na jedno stretnutie. Tak dúfam, že stihnem ten autobus. Už som v meste, idem si ešte vytlačiť nejaké veci a bežím do školy a potom na to stredko. Tak ja už mám odovzdanú prácu, vybavené stretnutie. Teraz idem ešte do obchodu kúpiť si zárnu, mám taký blbý pocit, že ma začína boliť krku a potom domov dokončím nejaké veci do roboty, tak sa ešte ozvem. Tak už som doma z obchodu a ak by vás zaujímalo, čo som si kúpila, tak banány, avokádo, reďkovky, čeritky, lebo som na ne mala chuť, keď som ich tam videla, jablka, šalát, pažitku, ktorá bola v akcii a mlieko. Toľko môj dnešný rýchly nákup. A ešte som si teraz urobila čaj. A idem pracovať. Ešte som vám chcela ukázať moju novú plameniakovú sukňu.
Treba ju vyžehliť, ale podľa mňa bude super. Čo poviete? Je to taký ten midi strih, ktorý mám veľmi rada. Tak už sa teším, ako ju v lete vyvetrám. Čo vy a plameniaky? Tiež ich máte radi? Tak už som v posteli a ešte upravujem toto video. Tak som zvedavá, či ho aj zverejním. Držte palce, že hej. Teda ak ho vidíte, tak spatrilo svetlo sveta. To je vec. Tak už je niečo po 6:00. Ja som doteraz vybavovala všetko rôzne pracovné veci. Začala som upravovať aj toto video, tak som zvedavá, či ho už konečne zverejním. Už som takéto natočila asi 2 alebo 3 a zatiaľ som ich nejako nezverejnila, lebo som sa hanbila, alebo čo. Ale možno toto bude iné. Takže ak ho vidíte, je to vonku. Tak každopádne mi dajte vedieť, čo si o tom myslíte, či sa vám to páči, či vás to baví, či by som mala svoje dni natáčať aj častejšie, lebo mňa to celkom baví, tak som zvedavá, čo si o tom myslíte vy. Tak mi dajte vedieť a majte ešte pekný deň. Pa, pa!